S príchodom Vianocí viac ako inokedy uvedomujeme silu tradícií a múdrosť tých, ktorí ju zachovali pre nás. Modranská keramika patrí k pýche slovenskej ľudovej tvorby a jej história je takmer 130-ročná. Budova, kedysi stará továreň na jej výrobu, je dnes hotelom, ale nie hociakým. Zachovala sa v ňom živá dielňa so starými strojmi a pôvodnou pecou z roku 1883. 30 rokov bola táto pamiatkovo chránená technická pamiatka, kde sa takmer pred 130 rokmi začala výroba úžitkovej a dekoračnej keramiky, prázdna a chátrala. Spojenie histórie s moderným využitím ju však zachránilo. Cieľom bolo vlastne zachovať tú budovu, ale samozrejme oživiť, pretože 30 rokov devastácie na nej spravilo to, že celé to bolo popadané, stropy, strechy. Podobá sa určite, lebo ten objekt bol zachovaný na nejakých rytinách, na nejakých fotografiách, takže sa to značne podobá. Unikátnou časťou hotela je vyhliadková väža, ktorá v minulosti slúžila ako strážna a bola súčasťou hradných múrov. Ďalšie vzácnosti sa ukrývajú vo vnútri. My sa snažili aj zachovať niečo z tej histórie a podarilo sa nám vlastne zachrániť tie dole technické výrobné priestory, kde sa pripravovala hlina, kde sa pálila. Vo výrobnej dielni stojí vzácna pec stará ako samotná modranská keramika. Starí majstri fakticky kúrili drevom a podľa farby ohňa určovali výšku teploty. Najkrajšie a najvzácnejšie kúsky modranskej keramiky sú vystavené v galérii majstrov. Horný priestor, prvé poschodie sme venovali práve tým keramikárom, kde je galéria majstrov, čo máme tu na, alebo za mnou v podstate tie tradičné výrobky týchto, jak to najviac poznáme, tých 70. 80. rokov. Keramikárska dielňa s galériou majstrov je prístupná bežne počas dňa všetkým návštevníkom Modry. Je to zaujímavé vlastne tým, že si môžeme pozrieť, že ako sa to v minulosti takéto veci vyrábali. Pre Slovenskú televíziu Táňa Kmeď.